Hej ho, šťastné a veselé, vážení diváci, zase tu máme Vianoce, zase ten rok ubehol a snáď aj niektorí z vás ich má trošku biele, pretože na okolo mňa, kde bývam, žiadny sneh, už pár rokov nepadá, klimatické zmeny a všetko, ale nebuďme riešiť nejaké negatívne, poďme si užiť Vianoce. Ja je zase čas na nejaký možno vianočný špeciálik, ja na tie špeciály príliš nie som, ale keď už to malo byť, tak som sa rozhodol vytiahnuť nejakú starú, dobrú klasiku, retro hru, a čo takto taký jazz, Jack Rabbit, stará dobrá plošinovka, ktorá má veľmi príjemné animácie, ako vidíte napríklad aj tu pri tých obťažnostiach, ale na rozdiel od toho, že to je plošinovka, má špeciálne vianočné úrovne, takže sa to krásne hodí do tohto špeciáliku, ukázať si nejaké retro, dať si niečo vianočné a užívať si zábavu. Samozrejme musíte brať, že to je staršia hra, takže nemáte žiadne vysoké rozlíšenie. Asi aj to finálne video nebude v nejakom úžasnom rozlíšení, teda to, čo uvidíte, bude tam nejaká orezaná obrazovka, tmavé okraje, ale raz to prežijeme, sú to predsa retro hry a jazz. Tu veľmi rád sa ukáže aj novému publiku. Ja som túto hru hral už velice dávno a musel som si chvíľku zvykať na ovládanie, kým som to zase začal nahrávať. Teda kým som to tu začal nahrávať, nie že zase. Pretože je to celkom šialené, ako tie hry no za tie roky poskočia. Lebo milý Jazz, pozrite na neho. Úplne, no prečo si nedáš oblečenie, chlapíku? Je vianočný čas a ty tu si v mraze, ale páči sa mi, že robí animácie, keď ho chvíľku necháte, čo som skúšal tú hru, pozrite na ňo. Je mrkvu. Ako Bugs Bunny, to je veselé. Aj ľudia, dúfam, že budete mať fakt dobré Vianoce, dobré dárky, aj napriek všetkým udalostiam, čo sa žiaľ vo svete dejú, pretože no, istá pandémia si nedáva pokoj. A niekedy mám pocit, že si nedávajú pokoj ani ľudia na okolo, a len robia problémy, miesto toho, aby sme zase mali chvíľku toho, tej pozitívnej nálady. Toto video zaj vyjde aj nie že v rovnakom čase, ale budem vydávať aj dve videá z hlavných sérií. Pretože prečo nie? Možno si to aj niekto pozrie na tie Vianoce, ale ja budem aspoň bližšie k dokončeniu. Predpokladám, že toto vyjde ako posledné cez deň, aby to nekolidovalo s tým, že potom sú tam tie normálne intra. Tam som nemenil intra, urobil som takéto špeciálne vianočné cez jednu stránku ku tak špeciálne, no, ako to povedať. Plán vlastne na túto krátku epizódku je, že si ukážeme trošku Jack Rabbita jednotku a potom skočíme aj do dvojky, lebo má aj dvojku, dokonca aj trojku, len tá je na Nintendo. Možno je to niekde aj na nejakom emulátore na počítači, ale ja mám jednotku a dvojku a sú tam tie úrovne zábavné. Ukážeme sa deba čas, rozdielil som to tak, že približne 10 minút si dáme jednotku s touto vianočnou krásnou náladou a potom dvoječku, veď čo. Musí byť chvíľku sranda, chvíľku odklon od tých hlavných sérií a teraz ma začína štovať to, že už sa mi nedarí skákať. Jazz, prosím ťa, no. Neviem, či je takýto ten správny postup. To je super animácia. Tá ja to asi ne... Aj! Dá sa sem dostať predsa len, okej. Okay. Oh, akože mne sa strašne páči tá postava Jazz zajaca. A dvojke, tam už dokonca aj viac postava, ale to si ešte ukážeme. Neviem, či stihneme aj nejaké úrovne dokončiť. Eda. Zmutované zajace. Ah! Teraz neviem, ako padol cez obrazovku, ale myslím si, že to je veselé. A! Vieš čo? Máme tu aj rozdielne zbranie, tak čo keby sme ich vyskúšali, že? Nejaké raketky. Nejaký nepriateľ. Korytnačky na lyžiach. To už fakt, toto... To je stará dobrá hra, toto... Jeda, ja som si ani nevšimol. To sú staré dobré hry, kedy si mohli viac dovolovať, nie ako dnes niekedy, musíte si dávať pozor, čo do tej hry dáte. Je možné, že na tomto videu bude nejaký claim. OK. Aj, hodilo by sa už nejaký ďalší checkpoint. Dokeľu, ja strašne zabudám, ja už som zvyknutý z tých moderných hier, že musíte ísť rýchlo.
proste človek si na to navykne. Že, a pozor na to, nesmieš len tak skákať, no vidíte? Sakra. Aj tie retro hry. Zjednodušili sa tie hry, dnes to Call of Duty je na nič, pretože vám to príliš usnadňuje, príliš zjednodušuje, aby sme boli na Slovensku, nič proti bratom Čechom a sestrám. Predsa len mal by som viac držať ten slovenský jazyk u seba. Je to predsa moja domovina. Aj keď sme tu v čase tej pandémie. No čo, Jazzy? Ozaj, čo to trošku nezvýšime. Ja snáď aj zvuk v pohode. Lebo práve sa bojím, že na tú hudbu bude nejaký hudobný claim, pretože myslím, že to je stará dobrá pieseň, no. Vianočná. No čo, Jazz, predvedieš nám niečo? Wow. Uí, tam je život. Tam je život. A, myslím, že som ho zobral. 4 životy. Dobre. Ja som... Wow. Čo to bolo? Akože berte to tak, že ja som to dávno hral, keď to bolo aktuálnejšie táto hra, ale už si fakt nepamätám. Predsa len táto hra vyšla. Myslím, že v 93. Koniec úrovne, vidíte. Táto hra vyšla v 93. alebo 4. Oh yeah. A proste, no, pre mňa je to rok narodenia 93. rok. Mal som teraz nedávno 17. narodeniny, takže 27, už som starý kvôň na dnešnú dobu. Takže, čo tu mám robiť? Jazz? Povieš mi niečo. Jazz, to nejde takto, že ty si ticho. Toto sú staré hry, kde musíte pomaly zisťovať, čo máte robiť. A nemyslím tým, že mám zbierať tie modré džemy. Ešte 15. Čo kedysi stačilo na pekne vyzerajúcu hru, ľudia. A dnes si sťažujeme na nejaký ray tracing. Že nie je v hre a že to nevyzerá pekne. Kedysi stačilo 2D. A všetkým to stačilo. Uop. Aj, nejaká časomiera. Ja som ju nevidel, lebo mám tam ten displej nahrávania, aby som vedel, že nahdačam. Niekedy je lepšie hrať hry bez toho, aby ste videli, koľko času vám zostáva. Proste si ju užívate viac, ako sa náhliť. A hlavne na Vianoce by mali ľudia sa zastaviť, uvoľniť a bude to dobre. Bonusový stage, dobre. Dobre, už budeme mať pomaly 10 minút, takže ukážeme si ešte čas druhej úlovne a skočíme do tej dvojky, akože tam uvidíte, že tam je trošku rozdiel v technológiách už. Oh, to je vianočných stromčekov. Bez vianočných ozdôb, to je veselé. To ako beží, mne sa páči to ako beží. Taký šialený zajac. Dobre. Oj. Čo to? Jeda! Akčný lemúr z Madagaskaru, ešte kým Madagaskar nebol. To je veselé. Á, tieto cukrovinky. Tieto veci, to sa u nás vôbec predáva? V strednej Európe. Wow, čo mi dávate takú výzbroj? Ja nemám nič proti tomu, keď mi niekto dáva výzbroj, ale znamená to, že tu je nejaký bosák? Jeda. Ne. Tieto sú fakt dopičáci. Podívajte na to. Ne, ja tam z tebe neskočím, nie som blbý. Teda minimálne nie je tak blbý. O, uop. To bola nejaká tajná skratka. Ja akože nepamätám si. A, checkpoint, to viem, že je checkpoint. Ak sa nemýlim, hlavným nepriateľom je to, čo sme videli v menu, taká korytnačka, čo držala nejakú tú zajačicu. Takže je to veselé. Dobre, chce to toaster alebo raketky?
spôsob. Ale akože hej, treba si znovu navyknúť na to ovládanie. Akože táto hra je dostupná ozaj na GOGu. To je taká platforma, ak nepoznáte, no asi viac poznáte Steam, alebo cez nejaké iné hry. Takže je tam, funguje úplne bez problémov cez emulátor, ktorý k tomu dodávajú. Ale vy akože proste iba zapnete hru a ide to. To je to krása, že si môžete zahrať aj staré hry na moderných zariadeniach. Aj keď samozrejme má to už svoje obmedzenia. A možno by nebol od veci nejaký sakra remake. Aha, mne sa už nepáči, ako sa mi nedarí tam hore vyskakovať. Dobre. OK. Aj tá animácia, keď je na okraji jazz, je pekná. Akože... že mu hrozí pád. Padaj. Čo vlastne robíte ako vy opičáci na severnom pole, alebo kde to sme? Toto má byť vianočná nálada, dajte pokoj. Dúfam, že tá hudba je fakt v poriadku. Lebo cítim sa niekedy ako blbec a neviem, že vyprávam a je to tak hlasné. Wow. OK, ja to beriem, checkpoint. Aj 4 životy a dokonca mám aj časomieru dole. Tu som si všimol, len som na ňu neopozorňoval. Sakra, ako sa mám zbaviť toho opičaka, keď je takto dobre zakempovaný? Aký je kliďas jazz. Veríš, že ho nezabijem? Veríš zle? Aj to sú také portály, už chápem. Wow. To je zaujímavé. Nie, toto... do keľu. Toto nie je Crash. V Crashovi sa mi lepšie toto skáče. Dobre. Hop. Ne. Tak. Hop. Ale do keľu. No poď. Paráda. Sakra, zase tí opičáci. Hop. Ozaj, aby som to iba dal na pravú mieru. Táto hra má neuveriteľné rozlíšenie. Je to tu vidieť? Nie je to tu vidieť. Dokeľu, to asi skočíme v domenu. A, opičák. Ne. O, koniec úrovne. Dobre. Akože jasné, neurobil som ju na 100%. Wow, to som trošku urýchlil. Veda. Ale... Tichá noc tu vyhráva. OK ľudia, ale myslím, že to bude na teraz stačiť z tejto hry. Poďme do hlavného menu. Tak, hlavné menu, počkať, chcem vám ukázať to úžasné rozlíšenie. Alebo to tu nie je. Aj to tu musí byť. Change keys. Jaj, alebo to je v dvojke. Hej, to bude v dvojke. Takže, ja nás presuniem do dvojky, ukážeme si aj intro v tej hre. Takže zatiaľ. Okay.
No ľudia, to je iný pokrok, čo? To bolo intričko. Nie ako dnes film fotorealistická grafika. To bolo ono, čo sa patrí. Jazz Jack Rabbit 2, oh yeah. Už trošku modernejšie intro? Už trošičku a špeciálne. Tu sa na to pozrite. Krásne rozlíšenie 640x480x16. To bolo ono. Ja to trošku znížim, takže snad som bol v poriadku počuť. Takže poďme na to, poďme pokračovať tom. Výhoda oproti jednotke je, že to je aj party mod, takže môžu hrať dvaja naraz na jednej klávesnici. Žiadne online pripravenie myslím, pretože predsa len staršie doby. A toto je taká špeciálna časť dvojky, že to je priamo Christmas Chronicles, teda vianočné príbehy, a máme tu tri postavy, takže obrovský pokrok v technológii. A Jazza sme mali teda, môžeme si ale ukázať toto vlastne, obťažnosť easy, medium a hard. Máme tu spaza. Toto je pekné, toto mi pripomína niečo. To mi pripomína Five Nights at Freddy z toho Foxyho trošku. A Lori. Babská ženská postava. Nie, to hard sa mi už tak príliš nepáči, ale... Viete čo? Zahráme si za Lori, nech ukážeme si inú postavu hlavne. A prečo nie? Dáme si medium. No a tu už to vidíte. Úplný rozdiel, akože trošku to upravili. Že to máte viac vzdialené. Nie, teda neviem, či to je skôr tým, ako sa tá hra spúšťa a podobne. Tu máš výbušninu. Ale mám pocit, že sa... Že sa to trošku tá hra zase posunula. Vop. A musím si zase navyknúť, pretože je to úplne iné ovládanie. Ne? Dobre. Mal by som tu mať aj zmenu zbraní, len musíme ich najprv zdvihnúť. Tak. Také veľké zmeny, čo tu je zač? No, jasné, máme tu plachtenie pomocou uši, keď si všimnete. Aha. Tyjo. Neviem, ako to robia tie zajace tu v tomto svete. A, už môžeme meniť zbranie, super, lebo máme navádzané raketky, ako sa patrí. Uep. Tak. Tam máš ty prevít. Topak. Oh. Zmrazovače tu dokonca sú. Tá. Up. Akože je úplne vidieť pokrok v tej hre, že už zobrali to, čo sa naučili v jednotke autori z Epic Games a zúžitkovali to a vytvorili plnohodnotný druhý diel. Hej, to sa má dať preraziť. Dobre. Tu si doplníme život. Tiež sa to trošku zmenili, máme ich pravo hore. Tie srdiečka. A, poď. A strieľa môže strieľať dokonca aj hore, to je nehorázne. To sú nehorázne vylepšenia, keď sa to vezme. Hej, ja som tam ešte zabudol, kde cukriky? Pozaj ľudia, ja som teraz si uvedomil, dúfam, že máte veľa sladkého. Nejaké vianočné pečivo. Perničky obzvlášte dobre propečené. A mniekučké, aby sa dali jesť. A. Lebo to je základ, to je absolútny základ. Ej, do keľu. Ja keď som to tu chvíľku skúšal pred natáčaním, aby som... A si obzrejmil ovládanie, tak táto oblasť mi, toto mi nešlo. No tá... Aj to by možno tiež bolo riešenie použiť shift, teda zrýchlenie, že? Teoreticky, možno to pomôže. Toto som nevedel ako získať. Proste spomienky zabudol som na... A, ne! To keľu, táto hra sa nedá ovládať. Vop. Á, ide to, super. Treba shift. Už som poučený. No. A čo je ten box? No je celkom pekné, že to môžeš zhodiť, ale čo ja s tým?
Dobre, pustite ma... a co pak máme robiť tady? OK, tak som to zničil. Je to trebalo zničiť. OK. Tak tomu už rozumiem, to treba povedať. Neuveriteľné. Wow. Jaj, to u nás sa drží. Vianočné svetilka, to je pekné. Uop. Uop. To všetko pozbieram, všetko. Teda všetko, čo sa dá, pozbierame. Ne. Tak. Korytnačiak. Dobre. Korytnačka dole. A kam teraz? A. Dobre, tu som už nebol. Vlastne pri tých skokoch som nebol, no. Ale už aspoň sa nemôžem tváriť, že viem, čo sa deje v tej hre. Wow, hezký. Tak. Kam sa dostaneme? No tak. Uop. Asi myslíš, že ma dostaneš, čo? A sakra, raketky. O, mrkva. Nový život. No, Lori, nerob mi toto. Počkáte, ako to rozrazím? To musím nejako presne dopadnúť? OK. Ale... dobre, padaj do svojho jetpacku. Oje. Oh, yeah. Trošku toho detstva. Aj, ľudia, ľudia. Hej, čo to? Teraz ma tu zastaviť takýto skok. Wow, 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 wow. Ja, to je checkpoint. A teraz ako... Uop. Uop. Si myslel, že ma oklame. Chudáci korytnačiaci. Tak. Ja by som sa chcel dostať po nejaký záver jednej úrovne, len... wow. Prr, ne, ne. Čo máme za zbranie? Samonavádzacie, to je ono. Ale no tak... no konečne. O, domček! Jaže je to Santov domček. To by bolo pekné stretnúť Santu. Alebo Ježiška, ako to voláme u nás. Čo, co pak? Á, takže potrebujeme dynamit na to, aby sme to prerazili. No dobre, tak keď potrebujeme dynamit, tak asi bez dynamitu si nepomôžeme. Ale no tak. Hop. Aha. Dávate mi ho nejako veľa. Wow. Už sme to prerazili. Tak ešte nie. Hop. No iste. Ale no, tak toto bolo tiež hnusné. Tak ideme na to. Doplnenie života a máme ísť doprava. Hohoj. To je príjemná atmosféra. Ale niekedy máte pocit, že ich trafíte dvakrát. Že ich trafíte dvakrát a nejde to.
Pom. Ne. Úplně konec. Á, ah, konec úrovně, super. Tak se ještě pozrieme, čo je ďalej. Bust a move. OK, ľudia, myslím, že to na ukážku druhého dielu bude stačiť. Ja vlastne dúfam, že ste si užili tento malý vianočný špeciálik. Ďakujem za pozretie, v popise videa je pár odporúčaných kanálov. A hlavne chcem vám ešte zaželať ešte raz všetko dobré a šťastné a veselé Vianoce. Užite si ich veľa dárkov, hlavne aj v kruhu rodiny. Nech máme trošku tej pozitívnej energie počas tejto pandémie hnusnej korunovej, alebo ako, aby sme zamaskovali to škaredé slovo. A ak by náhodou nebol nejaký špeciál aj k novému roku, tak prajeme šťastný nový rok. Nech je lepší ako tento. A demo mi nemusíte ukazovať. Takže sa majte, prajem príjemný deň, príjemné Vianoce, príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa!